Nazdar majstri. Doplnil som môj frezovací stolík o vodiace pravítko. Je to hliníkový zase kus, profilovaný hliník, ktorý s pár gramami váži až 3 kg. Sú tu takéto rozumné posuvné platne, ktoré si môžeme nastaviť podľa toho, ako máme tam širokú fresku. Je to z takého tvrdého plastu, ktorý si vieme nastaviť. Tu máme na to doľaďovacie imbusové skrutky, máme k tomu obsiahnutý kľúčik. Týmito dvomi skrutkami si môžeme kolomosť voči stolu nastaviť. Ukážem to z tejto strany. Tento odsávací adaptér má ešte aj dve redukcie. Táto jedna, alebo základný vnútorný priemer je nejakých 57 mm. Môžeme to zredukovať na 47 a tu je vonkajší 50. Záleží, ktorý výrobca ponúka. Tento je 36 mm, tuším, že tam pasuje napríklad aj koncovka od vysávaču pre Parkside. K tomu je dodané aj takéto maličké kolienko. To má neviem či 25 alebo 30 stupňov. To je praktické. Je to všetko z takého pevného plastu, čo sa mi ľúbi. Takže vodiaca lišta má dĺžku 300 mm. To je vidieť, je tu stupnica. Jedna na jednej strane má naľavo má nulu a druhá má napravo nulu, takže ktorá nám práve vyhovuje. Táto hliníková lišta tá má výšku zhruba 12 mm a šírka je 45 mm. Na zapustenie lišty do stola som si vyrobil takúto jednoduchú šablónu. Mal som k dispozícii zase len na túto fresku s horným kopírovacím ložiskom, má tušne priemer 16 mm. Úplne najjednoduchší spôsob šablóny. Takto som to len vložil a prirezával som si dosky, aké som potreboval. Použil som zavetrovaciu pásku, som si len priložil, priskrutkoval, aby to držalo nejako pokope a tiež nezabúdať na presnosť. Všetko si to dopredu presne nastaviť, namerať. Ja som si najprv túto hliníkovú lištu, najprv som si na dané miesto prilepil obojstrannou páskou, navliekol som si tam tú šablónu a potom som vyťahol toto, aby som to mal fakt maximálne presné. V mojom prípade, keď to je zapustené celé v doske, není to priechodné, tak musím dopredu vložiť tieto hliníkové jašce. M8 ide ku vodiacemu pravítku. Až potom to môžem vložiť do stola. Dobre. Keď potrebujeme ešte presne nastaviť, tak touto maticou ešte si to môžeme presne, tam vidíme pekne na tej stupnici ten posun. Maximálne rozpätie, také tam je. Je to fakt veľké, keď to bereme aj na maximálnu rozteč, ktorú nám dovoluje tiež Enjoy Wood základňa pre osadenie do stola. Takže tam je to hábať paráda.
tiež nám tu napomáha stupnica, ktorá je na tej základni. Takže je to všetko rozumne vymyslené. Výrobca ešte dodal tieto nastaviteľné dorazy, keď potrebujeme mať zapustenú drážku, ktorá není priechodzia. Takže tam si vieme poradiť. Takto. Si týmito sklopnými ramienkami môžeme vymedziť priestor medzi pravou a ľavou hranou alebo vzdialenosťou tej frezovanej drážky. Tu je ešte dodatočne nastavovacia stupnica, aby sme si presne mohli nastaviť hranu toho ramienka nastavovacieho. Tak to je takisto výborne vymyslené. Tiež je tu ochranný kryt priehľadný. Ten tam musíme nejako dostať. Sú tu z tejto strany spredu je taká menšia drážka. Takže je tiež výškovo nastaviteľný, zaistenie. Enjoywood takisto vyrába a ponúka. To sú takéto oporné valčeky pre vedenie materiálu. Tie sú tam použité vodiace jazdce pre tieto väčšie lišty alebo pre tieto menšie lišty. Vodiace kolečka majú vyznačené šipky smeru podávania materiálu, takisto je označený pravý a ľavý kus. Je tu tento klasický systém osadenia. Koliečko má možnosť, je tam nejaký račňový systém, kde sa krútiť len do jednej strany. Sú tu gumené také tesnenia, krúžky, ktoré nám zabezpečujú tesnejšie upnutie okolo toho materiálu. Tu si môžeme ukázať. Treba to tam trošku pritlačiť na to. Tuto naspäť to nechce ísť a tuto to pekne ide. Šikmé natočenie toho osy toho koliečka nám vlastne napomáha pritlačať ten materiál o tú platničku. Naspäť nám to bráni voči vystreleniu toho materiálu, keď je tam nejaký úzol vrastený časti konára. Takže aj kvôli bezpečnosti je to šikovné. Na druhú stranu takisto je oporné koliečko, alebo neviem, jak by som to správne nazval. Tam tiež postupujeme správne podľa tej šipky. Keď to tam dostatočne pritlačíme, tiež nám to bude pritlačať ten materiál smerom k tej opornej platničke. Tiež tu mám ešte takúto ohybnú, neviem, jak by som to nazval, je to z takého ohybného plastu, tuhého, pevného. Je to taká plastová lišta na vytváranie šablón, pre frezovanie. Mnohí to z vás poznajú, dá sa to aj do takéhoto malého radiusu ohnúť. Použité dielce sú od výrobcu Enjoywood, čínsky výrobca, od ktorého som mal už viaceré výrobky
kde som bol s ním spokojný. Všetko je to masívne. Táto samotná vodiaca lišta s pár gramami váži 3 kg, takže je to dostatočne pevné. Nastavovacích prvkov je tu dostatok, je tu niečo aj pre tú bezpečnosť. Zase na druhú stranu mi to trošku vadí. Keď mám napríklad tento dorazový dielec dole, tak keď potrebujeme, ja neviem, tam vložiť tú frezu alebo čo to a mám to pravítko nastavené, mohlo to byť tiež robené takýmto spôsobom, že sa to vyklopí, tento plast. Akože takto podobne. Mohli tu byť na vrchu nejaké panty na nejakých posuvných tých jazdcoch, že by sa to celé vyklapalo. To by bolo také praktickejšie z môjho pohľadu. Pri zachovaní tej bezpečnosti. Nie je čo k tomu viac komentovať, je to všetko použité, sú tam také pevné materiály, keď je tam použitý plast, tak je to fakt taký odolný plast. To je na záver všetko. Nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, vzdelaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý priložím dole do popisu pod video. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.